Čaute ľudia, moje meno je Lukdoch123 a vítajte pri ďalšom videu s mojím bratom Matúšom. Ahojte. A dneska sme si pre vás pripravili Jelly Beans Challenge. Netreba asi vysvetľovať, každý to pozná. Pre tých, čo to nevedia, tak sú to cukríky rôznych príchuť. Jaké napríklad? Môžete si vybrať žltú guličku, alebo teda žltý cukrík, ktorý môže prezentovať buď príchuť moldy cheese, alebo skvasený plesnivý sír, alebo teda karamelovú kukuricu. To má byť akože jedno je dobré a jedno je hnusné. No, podľa mňa sú hnusné oboje z týchto dvoch príchutí, ale to nevadí. No, uvidíme. Takže máme ich tu takto nachystané a ide sa žrebovať jak euromilióny. Začínaš. Nie, začínaš. Ja? Hej. A ja sa budem pozerať. Počkaj, ja sa nemôžem pozerať do tých hodných. Vyťahol som si farbu oranžovú, Nie, čo tu? žltú. A je to buď skazené vajce, alebo popcorn. Čo sú obidve hnusné, takže to máš na prd. To je najhoršia príchuť. Popcorn. Fuj, to Popcorn. je hnusné. Ale je to Fuj. popcorn, nie? Neviem. Fakt. Bol to asi popcorn, ale chutí to ako zvetraný prd. Môžem si brať? Môžeš. Takže Lukino si vyťahol bielu. Tá môže byť buď detské plienky, alebo kokos. všetky majú také rovnakú príchod na hovno. Keďže on ešte donedávna plienky nosil, tak asi vie, ako to chutí. Nie. A to sú utierky, nie plienky. Hej, utierky, nie plienky. A musíš to aj chvíľku udržať v ústach, nie že hneď to No tak vypije. jasné, ja to hneď vyplujem, lebo ja som pán. To bude kokos, že? Ňam. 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 To chutí ako kokosino. Ňam. Kokosino! To si ty taký malý kokosino, bambino. No, beži. Dobre, idem ďalej, hej, takže vyberám si určite nejakú mega bronto hraškovú farbu, ktorou je... Bože, to má zase tú istú? To je biela. Bielu, čiže určite teraz ja si vyberiem nejakú riadne dosratú detskú utierku. Ako to chutí? Jak hovno. Že si jedol niekedy hlavne. Ja neviem. No, a to musím Fuj. zašuť. A to musím zašuť. Nechutilo to zrovna fakt ako hovno, ale chutilo to asi, keď si predstavíte, že si dáte také... Sice ono to tu je už to Tak skazené vajce, tak skazené vajce, v ktorom je ďalšie skazené vajce. A to má jaký význam? No nič, berem si. Neviem. Berem si ja.